Popoludnie z BBFM. 7 minútiek po tretej a krásne popoludnie z BBFM rádia vám praje Tereza. A so mnou vám ho určite praje aj Martin Gilian, ktorý je môjim dnešným hosťom. Áno, to znamená, že teda nebudem v štúdiu sama. Takže Martin, čau. Ahoj, pekné popoludnie prajem. No a s Martinom sa budeme rozprávať o podujatí, ktoré čaká Banskú Bystricu budúci týždeň. A to je čo? To je vlastne podujatie pre tanečníkov z celého sveta. Je to hlavne súťaž svetové finále v tanečnom štýle breaking, ktorý sa nedávno zaradil aj do olympijských hier v Paríži 2024. Takže je to taká veľkolepá súťaž s obrovskou medzinárodnou účasťou. A celý názov tohto podujatia znie ako? Legit Blast. A koľko je to ročník? Tento rok to už bude 12. ročník. Takže už 12 ročníkov bolo v Banskej Bystrici. Áno, jeden sme vlastne preskočili minulý rok tým, že ten COVID bol taký, aký bol. Takže 11 ročníkov prebehlo a vlastne jeden sme preskočili. Takto na úvod mi hneď zodpovedz prosím ťa jednu otázku a tá je, prečo práve Banská Bystrica? Banská Bystrica preto, že to je naše rodné mesto a ja som študoval v Amerike na Floride univerzitu a vlastne ten festival pôvodne pochádza ako keby z Ameriky. V roku 2003 pod názvom Outbreak vznikol tento vlastne hip-hopový festival, ako dá sa povedať. A v roku 2010 sme robili vlastne prvú európsku kvalifikáciu na túto celosvetovú súťaž. No a od roku 2014 robím vlastne svetové finále v Banskej Bystrici, čiže vlastne keď som sa vrátil z Ameriky domov, tak sme priniesli tento festival tu a odtedy je vlastne v našom rodnom meste. A vlastne ide hlavne o to ukázať celému svetu, aké krásne mesto máme. Tak to teda máme, to máš veľkú pravdu. A ako si správne povedal, v Banskej Bystrici nebudú to len Slováci, ale bude tu celý svet. A to, čo presne je The Blast a pre koho je určený, čo sa tam presne tancuje, ako to tam vyzerá, to všetko nám v tejto hodinke povie Martin. Tak zostaňte s nami. Popoludnie z BBFM. Martin Gilian, spoluorganizátor The Blast, ktorý sa bude konať budúci týždeň v Banskej Bystrici. Tak nám povedz, čo to vlastne ten The Blast je? Legit Blast je vlastne oslava hip-hopovej kultúry, alebo jak to my máme ešte zadefinované slovko The Legits, vlastne tak som si spravil definíciu, že Legits sú ľudia, ktorí si žijú svoju vášeň, čiže ten náš festival The Legit Blast je vlastne také stretnutie ľudí, ktorí žijú svoju vášeň vlastne z celého sveta, že sa stretávame na jednom mieste a čo sa týka tej hip-hopovej kultúry, či sú to už aktívni tanečníci, rapery, DJ alebo graffiti writeri. Tak pre koho je vlastne všetkých určený tento festival? Tak by som povedal, že to pre aktívnych vyznávačov hip-hopovej kultúry, ale aj pasívnych alebo teda takých fanúšikov, čiže je to jedno také obrovské stretnutie. A ako to vlastne funguje? Môžem aj ja si iba doma tancovať nejaký mesiac a rozhodnem sa, že ja sa idem prihlásiť na to Blast a idem súťažiť. Môže to byť aj takto? Samozrejme, skúsiť to môžeš. No to radšej nie. Druhá vec je, že či prejdeš tým sitom v tých kvalifikáciách, ale samozrejme je to taký mix začiatočníkov, stredne pokročilých a aj profíkov a samozrejme veľa tanečníkov si netrúfa zapojiť sa do tých súťaží, že skôr prídu načerpať tú atmosféru a inšpirovať sa a stretnúť tie hviezdy, ktoré vidia dajme tomu len v hollywoodských filmoch alebo tak. A ako vlastne funguje to samotné prihlasovanie? Ja nejaký formulár vyplním alebo nahrám video alebo ako to je? Máme vlastne onlineovú registráciu, kde sa vlastne tanečníci registrujú, prídu na tú súťaž, dajú vlastne svoje demo, ktoré trvá väčšinou 30-40 sekúnd. Je to vlastne freestyle, lebo tanečník nevie, aká hudba pôjde, ako DJ pustí hudbu, čiže tá choreografia hlavne v tom breaku to nie je o pripravených veciach, že mal by to byť nejaký freestyle, že ako ten tanečník zareaguje na hudbu a potom už porota vybere buď top 32 alebo top 16 podľa toho, aká je to kategória. A je to teda pozliepané z celého sveta? Áno, na poslednom ročníku, ktorý sme robili v Banskej Bystrici v roku 2019, sme mali myslím, že 82 krajín z 5 svetadielov. A tí ľudia medzi sebou o tom vedia, akože sa to šíri komunitami, že oni to poznajú? Áno, tak by som povedal, že možno ten Legit Blast je aktuálne jeden z top, možno pre niektorých aj top breakový alebo hip-hopový festival na svete. A teraz mi povedz, vravel si mi, že od roku 2010 sa organizuje. Ako ste prišli práve na tento názov?
To trvalo veľmi dlho. Predtým sa to volalo Outbreak Europe, keďže ten americký festival sa volal Outbreak a my sme boli vlastne európska kvalifikácia, čiže Outbreak Europe. No a v roku 2013 sme s môjim kamošom alebo spoločníkom MKO-om, Miro Krížanom, vlastne založili ako keby také hnutie alebo takú našu značku The Legits a sme si to tak rozdelili na tri rôzne ako keby také podkategórie našej organizácie. Legits Blast, akože festival pre všetkých tých ľudí, čo si žijú svoju vášeň. Legits Studios, videoprodukcia, ktorá chytávala tých ľudí, ktorí si žijú svoju vášeň a my sme sa snažili inšpirovať tých ďalších ľudí a plus značka oblečenia pre tých tanečníkov. Výborné, a my budeme s tebou pokračovať celú hodinku, tak zostaňte s nami. Popoludnie z BBFM. Od budúceho týždňa Bystrica ožije hiphopom a ja tu mám spoluorganizátora práve festivalu, vďaka ktorému, alebo športového podujatia, ako si ty sám povedal, vďaka ktorému to tak bude, Martin Gilian, spoluorganizátor The Blast. A my sme si už povedali, že odkedy je tento festival, čo to presne je, ako sa tam môžeme prihlásiť, ako sa tam môžeme dostať. A povedz mi teraz, aký bude tento ročník? Tento ročník bude špecificky tým, aká je aktuálne doba, čiže vlastne kapacita bude limitovaná pre 1000 ľudí. Bežne máme akože ďaleko viac. A hlavne je to teda určené pre tých súťažiacich z celého sveta a taký realizačný tým. Takže máme tam 6 tanečných kategórií, tanečných súťaží, kde sa vlastne tancuje o titul ako keby svetového šampióna Legits Blast, keďže máme aj vlastne kvalifikácie za tie posledné 2 roky, keďže sme nerobili rok v finále minulý rok, tak sme tam mali skoro 20 kvalifikácií z celého sveta, takže máme tam aj víťazov rôznych národných kôl. Takže asi tak, 6 kategórií. Súťažiaci sa určite môžu tešiť na vynikajúcu porotu. Máme 5 kvalitných porotcov, 2 Američanov, ktorí sú známi aj z hollywoodských filmov. Napríklad B-Boy Keeves bol jeden z hlavných tanečníkov Justina Biebera na Purple Tour pred 2 rokmi. Ďalej máme tam Poliaka, Grekuho, čiže tá porota je fakt, že kvalitná a veľmi veľká diverzita je tam. Plus máme 7 DJ-ov, faktže tých najkvalitnejších DJ-ov z celého sveta, 3 Američanov, 3 moderátorov, takže bude to nabité, no. A v čom je tento ročník iný oproti ostatným? V čom je iný, bude určite menší z hľadiska tej kapacity, ako som spomínal, ale čo sa týka tej atmosféry, myslím si, že tým, že pre veľa ľudí je to prvá tanečná akcia fyzická, nie onlineová, po veľmi dlhej dobe, takže tá energia bude neskutočná a plus po 2 ročníkoch na kúpalisku sa vraciame späť na strechu nákupného centra a do klubu, ktoré meno každý asi vie. Áno, ten najväčší, najmodernejší klub u nás na Slovensku. Tak. Martin Gilian, spoluorganizátor The Blast, a my budeme pokračovať s tebou až do 4. Tak zostaňte s nami. Popoludnie z BBFM. 2 minútky po pol štvrtej a my sa rozprávame s Martinom Gilianom o podujatí alebo festivale, ktorý možno mnohí poznáte, lebo sa koná v Banskej Bystrici už 12 rokov, teda toto je 12. ročník a je to The Blast. Teraz ma zaujíma, že čo presne sa tancuje na tomto The Blaste, alebo v čom sa presne súťaží, ako sa to volá a ako to celé prebieha. Mm-hmm. Takže nazýva sa to tanečný štýl breaking, čo je vlastne pôvodný tanec hiphopovej kultúry. Je to rozdiel medzi breaking a breakdance? Breakdance je to vlastne to isté, len breakdance je názov alebo termín, ktorý vynášli alebo nazvali to média v New Yorku v 80. rokoch v našej komunite, alebo tí originálni tanečníci to vždy nazývali breaking, len do sveta sa dostal vlastne tento názov, že breakdance, a vlastne my sme, keď to teraz išlo vlastne na olympijské hry, tak sme proti tomu extrémne bojovali a nakoniec sa nám podarilo akože presadiť ten správny termín breaking. Doslova to bolo tak, že vlastne keby to bol breakdance a išlo by to na olympiádu, tak tá tanečná komunita by to nepodporila, išlo by proti tomu, takže je to breaking. Takže myslíš povedať, že budeme môcť súťažiť v breakingu na olympiáde? Áno, prvýkrát v roku 2024, čo je vlastne za 3 roky v Paríži. Dostalo sa to tam popri ďalších 3 nových urban športoch. Je tam, myslím, že streetball, skateboarding, surfing dokonca, takže olympiáda je takýmto smerom, akože chce osloviť asi mladšie generácie. Pre nás je to také, že my sme sa o to ani nejak neusilovali, keďže na tú olympiádu to dostal ten breaking latino tanečníci, alebo vlastne táto federácia. Ale samozrejme podporili sme to, lebo taká nová platforma pre tú komunitu, a keďže je to teraz pod správnym názvom, tak akože podporujeme.
nazvime to. A mňa zaujíma jedna vec veľmi, lebo vždy sa hovorí, že talent je iba 10% úspechu a vždy, že všetko ostatné je drina. Ako to je práve s týmto breakingom? Musíš mať na to talent, alebo sa to dá naučiť? 100% sa to dá naučiť, ja to môžem potvrdiť na sebe, veľké drevo na začiatku a trvalo to možno 4-5 rokov, kým to ako tak vyzeralo, takže určite je to o tej drine a o tom odriekaní a fakt, že na tom makaní tí najlepší tanečníci tancujú alebo trénujú 5-6 hodín denne, takže je to vydreté určite, ale treba mať talent, treba vedieť troška počúvať hudbu a treba mať nejaký rytmus v tele, určite, základný. Určite. Ale tak aj človek bez rytmusu podľa mňa, keď bude naozaj chcieť a bude veriť, tak sa určite naučí a budúci rok sa možno stretneme takto na The Blast a budeme spolu tancovať breaking. Popoludnie z BBFM. The Blast, celosvetový tanečný festival v breakingu. Keď vravím celosvetový, tak myslím naozaj celosvetový. A teraz mi povedz, ako vnímajú títo zahraniční hostia Banskú Bystricu? Akurát som to riešil s nejakými tanečníkmi z Ameriky minulý týždeň, že či si vlastne uvedomujeme, že Banská Bystrica, keď sa povie vo svete, že toto mesto spája toľko ľudí vo svete. A ja som sa nad tým nikdy akože nezamýšľal, ale že áno, keď sa povie Banská Bystrica, že veľa ľudí má toľko spomienok z tohto mesta, že pritom je to malé mesto v srdci Slovenska, niekde proste v Európe, ale takže keď sa povie Banská Bystrica, toľko ľudí má toľko zážitkov pozitívnych, krásnych, že je to, ako pre nás je to také obrovské zadozučinenie pre organizátorov, že dáva nám to takú energiu pokračovať ďalej a proste čo najviac ľudí sem akože dostať a ukázať im tú krásu toho mesta, lebo naozaj máme, je to malé mesto, ale krásne mesto, architektúra, história, ľudia, všetko je to proste jedlo. Akože jediné, čo som počul negatívne na Bystricu, napríklad Brazilčania mi povedali, že tu máme strašne nechutnú vodu z vodovodu, čo som bol prekvapený, lebo keďže Slovensko by malo mať jedno z najlepších pitných vôd, takže to bola asi jediná taká negatívna. Možno, že boli na zlej adrese, lebo viem, že na niektorých adresách sú fakt nedobré vody. Môžu to byť nejaké trúbky. Áno, áno, áno. A ty si sa ale tiež teraz vrátil do Banskej Bystrice, ty si mi spomínal, že si išiel teda študovať na Miami, ale teraz si tu doma. Má si tu doma dlhšie. A ako si sa ty vlastne dostal k breakingu? Tak moja najväčšia inšpirácia, alebo prvá, boli chalani z Bystrice. Ja som bol akože futbalista, hej, ale vždy som sa k tomu breaku chcel venovať. Mirko Krížan, bratia Zvarovci, Rišo Šimek, to boli tanečníci hip-hopu. A vždy som to chcel vyskúšať. No a keď som vlastne 19 išiel na Miami na univerzitu, zrazu som ten futbal nemusel hrať. A bolo to také šťastie, alebo v takom správnom čase som bol na správnom mieste, lebo Miami malo v tom čase asi najlepšiu breakovú scénu sveta. Zároveň tam bol ten Outbreak Festival, ktorý sme potom neskôr doniesli sem, takže tam som sa spoznal s chalanmi, s top tanečníkmi sveta, prišiel som na pár tréningov, samozrejme som sa extrémne mal, bol som strašne akože taký roztrasený, lebo to bol iný akože level, hej, ale postupne sme sa stali kamarátmi a teraz vlastne tí chalani chodia do Bystrice pravidelne porodiť. To je Martin Gillian, spoluorganizátor The Blast, ktorý nás čaká budúci týždeň v Banskej Bystrici. Popoludnie z BBFM. Martin Gillian, spoluorganizátor The Blast, ktorý sme sa doteraz rozprávali o festivale a posledný vstup sme trošku venovali aj tebe, lebo ty si tiež tanečník a povedz nám ešte nejaké tvoje úspechy. Tak moje tanečné úspechy, pár súťaží som vyhral na Slovensku alebo aj vo svete, hlavne s mojou tanečnou skupinou Astala Muerte, čo je vlastne taká rodina alebo taký dream team Slovenska, takže máme tam aj nejaké olympijské nádeje, takže uvidíme, že čo z toho bude do budúcna. A v súčasnosti viac porotím ako súťažím. Porotil som v Ázii, v Amerike, v Európe, v Afrike, takže zaujímavé zážitky, no. Tak to je výborné, lebo presne tých ľudí doniesieš aj potom sem k nám do Banskej Bystrice a môžu prísť oni na The Blast. A aké má The Blast vízie do budúcnosti? Tak Legis Blast aktuálne má 3 edície Banskej Bystrici v Prahe, tam sme zatiaľ spravili 4 ročníky, Miami sme mali mať minulý rok, ale bohužiaľ prišiel COVID, takže Miami plánujeme budúci rok a možno aj Porto, takže chcem vlastne takúto myšlienku Legis Blastu šíriť po celom svete a možno spraviť z toho nejakú veľkú svetovú sériu breaku. Áno, to som aj ja videla, že teda sme, festival sa odohráva na Miami, v Prahe a tu v Banskej Bystrici. Áno. A ako to vlastne funguje, to si vymieňate medzi sebou, alebo... Áno, máme také motivačné ceny, že samozrejme máme hotovosť a nejaké vecné ceny, ale áno, sú tam vlastne v Banskej Bystrici sa zároveň súťaží aj o letenky na Legis Blast Miami, ktorý bude budúci rok asi v novembri. A zase oni potom... A zase áno, v Miami súťažia o letenky do Banskej Bystrice, v Prahe súťažia o letenky na Miami, takže hráme sa s tým, proste nech tí tanečníci majú aj takúto motiváciu.
A čo by si povedal, že čo je tvoj ešte životný sen? Čo by si chcel dosiahnuť ešte momentálne? Tak toto je silná otázka. Pre mňa je životným snom asi tešiť sa z každého dňa a vlastne plniť si svoj taký sen alebo stavať si taký svoj vlastný svet každý deň. A to sa mi darí. Mám taký pocit a mám skvelých ľudí okolo seba, takže chcem, a nechcem nič viac, asi chcem, aby to takto naďalej bolo, že aby som mal takých skvelých ľudí okolo seba. Týmto chcem aj pozdraviť náš tvrdo pracujúci festivalový tým. Takže asi tak, teší sa z každého dňa. Tak ja môžem povedať za mňa, že aj nás si tu v štúdiu určite potešil, lebo si nám prišiel porozprávať o festivale, ktorý nás čaká budúci týždeň. A aj keď teda nie je pre verejnosť dostupný, tak ja si myslím, že tak spoza plota sa niekde môžeme vykúknuť a ich sa pozrieť a vidieť práve týchto tanečníkov v plnej kráse. Tak ja ti ďakujem veľmi pekne, prajem ti veľa úspechov a ak sa bude dať, tak ja určite z toho poza plota sa prídem pozrieť, lebo ja mám veľmi rada tento tanečný štýl, žáner a práve tento festival. Ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem krásne. Popoludnie z BBFM.